Smerovky na hajzli, všetci. Jebaný. Som hodil pred električku, jak najväčší král. V smere Mostmesta, naviac do Bratislavy zo Svätého Jura, na R1 viacka pri Lučkovciach do Trnavy, na D1 a Romana Konečného a kdekoho. Treba to všetko zlegitimizovať. A ja som len človek, môžem len odtiaľ potiaľ, prečo sa s tou kurvou všetci ľudia potia, prečo ten pravčový ksich ešte nie je v pase? Jak je to možné, že v telke ho vidím zase? A tak len kúkam a mám odjebaný dekel. Kurva, toto je tlak. Padám si na sídlisku kus lepky, rovno do žumpy pár. Ďalší kokos do zbier. Český rohlíky a cibulí jak řenemy. Nejdem, hej, nie, hej. Nejdem, nie, hej, nie, hej. Idź dať do piči, už ty falat kokota. Dobre, Miško, však nekrič. Malujem sveté obrázky ušným mazom. Nejaké otázky? Nejebe ti? Nie, nejebe mi, nie som blázon. Ale však čo robíš? Chlapče, to je umenie. Ale však čo robíš? Ty nemáš ani tušenie. Ale však čo robíš? To nemáš verženie. Ale však čo robíš? Čo sa ma furt pýta, že čo robím? Však čo by som robil? Malujem sveté obrázky ušným mazom do piče. Ako nejak šetriť tú západnú Európu a vlastne reálne... No krásne. Ježiš, ty si prešiel cez plnú čiaru, ty vrah.
Čukaj mi správa, lebo ich nevidím. Môžeš prázdne Máš tu nami, sedačku, poď. strašne máš tu sedačku danú. A kde som ho mal mal som vyšopovať, vyhodiť? Ale akože si tak vzadu, že presne do výhľadu mi ide operátor. Aj, sorry. Kamaráde, tebe horí auto. Vo smere do Krásnohorského podhradia, potom v Košiciach na Popradskej za Kauflandom to berú v smere na Torisku, hliadka pribudla aj právo ľudí zhromažďovať sa, o tom som už hovoril. Tak snáď si pán minister Šuta Eštok nemyslí, že máme prestať využívať svoje právo na zhromažďovanie a využívanie. Marihuana, každý deň od rána aplikovaná. Každý deň od rána aplikovaná. Marihuana, pod označením, pod šuplovým označením presne tie, ktoré boli použité.